Máme tam žlté vlajky, odstrelovaný kam, Marko Šínsky je na pole, Bača Mošinského je na stole Petri, už je nalepený zo štvorku. To by sme dokázali. Ale Marko je v pozícii. Pohode, ideme ďalej. Zatiaľ žiaden problém. Markočný odstup. Z toho pokazeného štartu, pokazeného bol tam nejaký problém. Pravdepodobne technicky Martin Semera teda už na tretej priečke zatiaľ teda jeden bod je viac menej Výkon na tribúna zdraví po prejazde druhým kolom. Pri teda na svoje koľko víťazstvo v typovaní.